podstate tá železná studnička je niečo, čo je pre nás dôležité na tomto mieste, tak preto sme tu. Nemá to byť len obchod, je to miesto stretnutí, je to miesto, kde chceme, aby ste prišli, keď idete jazdiť, keď sa vraciate z jazdy, keď si dohadujete jazdu s kamarátmi, keď idete na kávu. Proste je to miesto, kde sa máte vy aj my cítiť dobre a môžeme sa tu stretávať, dúfajme, že ešte dostatočne dlho. Chcem sa poďakovať všetkým kolegom, ktorých je zhruba 20 vo firme, všetkým dodávateľom, všetkým klientom, všetkým partnerom za trpezlivosť, porozumenie, spoluprácu, dôveru. Bez nej by sme asi neboli, alebo by sme sa zbláznili. Takže ďakujem.